Obľúbená hasičská súťaž Chodbovica sa každým rokom teší väčšiemu záujmu. Tento rok nebol výnimkou. 22. februára si na prvej základnej škole na ulici Viliama Paulínyho Tóta zmerali sily mladí hasiči a hasičky v rôznych disciplínach. Dneska máme najväčšiu účasť, malo by byť cez 70. Máme tu z Podolínca, z Bošáce, Zemiansky Kostolán, čiže nemáme tu týmy iba z nášho okresu, z Čachtíc. Čiže tá súťaž sa dostala veľmi dobre do povedomia. Prihlásili sme sa s ňou aj do súťaže Anketa roka dobrovoľného hasičského zboru. Sme tam propagovali túto našu Chodbovicu, tak uvidíme podľa hlasovania, ako sa umiestni, ale populárna je po celom Slovensku. V tomto roku pribudlo na súťaži zo pár noviniek. Máme kategóriu mladší a potom dievčatá a chlapci a posudzuje sa to podľa plnenia jednotlivých disciplín. Na chodbe máme 9 jednotlivých stanovíšť a pokiaľ to stanovište zvládnu bez trestných bodov, ale väčšinou sa stane, že na niektoré disciplíny trestné body získajú, tak potom sa to zráta ten čas. Jediná zmena oproti minulej je tá, že sa beží na fotobunku, takže je to spravodlivé, vyštartujú a keď prídu do cieľa, stlačia tlačítko a majú zastavený čas, takže je to spravodlivé, žiadne stopky, nič. A popri tejto súťaži v telocvični prebieha uzlová štafeta a takisto máme v tomto roku novinku, že môžu sa zapojiť nielen deti, ale aj vedúci kolektívov do tejto uzlovej štafety. Tráť vedie cez 3 poschodia školy a v disciplínach si mladí hasiči vyskúšajú napríklad rebríkovú stenu, priradiť technické prostriedky či preteky hasičských dvojíc. V kategórii prípravka sa v tomto roku darilo najviac dobrovoľnému hasičskému zboru Bošáca, ktorý skončil na prvom mieste. V kategórii dievčatá obsadil prvé miesto Dohňany, v kategórii chlapcov Moravský Svätý Ján 1. Absolútnym víťazom a držiteľom putovného pohára riaditeľa prvej základnej školy sa stal Moravský Svätý Ján 1 Chlapci. Dobrovoľný hasičský zbor sa zo záujmu družstiev a hasičov veľmi teší. Na jednej strane nás to veľmi teší a vnímam to tak, že je to dobre spropagované a v tomto období není tých súťaží tak veľa, jak v lete, že je to také hluchšie obdobie a tí hasiči sa tým deťom venujú a radi ich zoberú už na túto súťaž vopred, aby neboli doma a rozvíjali svoj talent, svoje športové aktivity, disciplíny. Je to náročné, tie disciplíny aj z hľadiska fyzickej náročnosti, ale aj na psychiku, pretože tí maličké deti viazať tie úzle a plniť tie jednotlivé prekážky, je to pre nich dosť náročné. Nábor nových hasičov robia hasičské zbory každý rok. Robíme na to nábor, lebo ináč by sme ich nemali. Lebo v Senici je tých kružkov strašne veľa a deti navštevujú aj iné kružky, takže my tých detí teda máme, ale vďaka náborom a našej energie, že si ich získavame a veľa detí tam je z radou našich rodičov. A ako ich motivujete, že aby u vás zostali alebo by sa chceli prihlásiť? Robíme pre ne letný tábor a môžu ísť do toho tábora teda aj iné deti, nielen naše, a po súťažiach nejaká zmrzlina a proste nejaké výletíky, keď je voľný čas, aby sme ich mali. Musíme ich motivovať. Chodbovica opäť potvrdila svoj význam pri podpore mladých hasičov. Stále rastúci záujem o podujatie ukazuje, že hasičský zbor priťahuje čoraz viac detí a mládeže, ktorých motivuje k tomu sa hýbať a rozvíjať svoje schopnosti.